Chutný recept nebude chýbať ani v závere dnešnej časti. Čo to bude, Kati? Práve som rozmýšľala, ako nazvem toto jedlo. Poznáme street foodové jedlá a toto, ako povedal náš kolega, by mohlo byť cottage foodové jedlo. Myslím si, že naozaj žemľa s kuracím mäsom a s paprikovým dipom je typické chalupárske jedlo. A teraz si ho spoločne pripravíme. Nech sa páči suroviny. Každý z nás má na chalupe svoje obľúbené recepty a tento by mohol ašpirovať na účasť aj vo vašich domácich zoznamoch. Budú ho milovať dospelí aj deti a môže byť súčasťou každej vašej grilovačky. Ideme na to. Začneme s marinádou, kde si budeme aspoň 30 minút marinovať mäso. Takže do marinády potrebujeme všetky korenia, ktoré ste videli už v grafike, čiže provensalské korenie, údená paprika, cesnakový prášok a čierne korenie. Šup s tým do misky. Soľ. Lyžičku medu. Med je jedna z veľmi fotogenických ingrediencií, hlavne keď takto krásne kvapka do misky. Olivový olej. Ten je trošku rýchlejší ako med, ale tiež pekný. A vyváži nám to aj citrón. Premiešame. A teraz ideme nakrájať farmárske kuracie prsia. Ja stále zdôrazňujem, že farmárske. Keď máte kvalitné farmárske mäso, tak to vždy na tej chuti poznáte. A je to veľmi, veľmi dôležité. Takto si ho rozdelíme. Na takéto menšie rezne, tak akurát, aby boli do tej žemle. Samozrejme, že môžete použiť aj iný druh mäsa. Nemusí to byť hydina, môže to byť aj sviečková alebo bravčová krkovička, čokoľvek. Pekne si kuracie prsia takto obalíme v marináde a necháme ich odpočívať aspoň pol hodinku. A medzi tým si spravíme fantastický dip z červenej pečenej papriky. Konkrétne to bude pečená kápia, ktorú vložíme do mixéru a osolíme. Mandle sú veľmi dôležité. My máme nelúpané mandle a odporúčam nelúpané, pretože je to také chalupárske, rustikálne, ale môžete použiť aj tie olúpané. Citrón. Veľmi dôležité. Cesnak. Petržlenová vňaťka. Čili. Nech to má hříz, ako hovoria Češi. Ideme mixovať. Ochutnáme. Alebo aj ochutnáme. Pridaj, Katka. Niekedy je človek obeťou vlastnej sily. Ochutnáme prstom. Veľmi dobre. Omáčku máme hotovú, kura sa nám akurát namarinovalo. Ideme k sporáku. Toto je ten správny zvuk, ktorý potrebujeme. A ešte správnejšia vôňa, škoda, že to nemôžete cítiť. Ešte nevymysleli taký prenos, ale ja si myslím, že čo chvíľa bude aj to. A my sa toho možno dožijeme aj s našou reláciou. Kým sa nám mäso opečie z druhej strany, tak si opečieme žemle. Nakrájame si cibuľku, zase takú tú priesvitnú, plne na tenúčko.
Paradajka nesmie chýbať v žemli. Lebo taká chalupárska žemľa musí byť plná šťavy a chuti, tak to vám to musí celé tiecť. To je úplne v poriadku. Tak. Poriadna dávka paprikového dipu. Tak. Mäsko. Tak. Nebudeme ho ani krájať, necháme ho takto v celku. Nech je ho čo najviac. Teraz dáme cibuľku. Paradajku. Opäť si natrieme vrchnú žemlu, vrchnú časť. Dáme ešte šalát a priklopíme. Ja už nečakám, prepáčte. Musím si to dať. Ukážem vám, ako to bude teraz tiecť. A rozprávať nebudem, dobre? Pozrite. Prepáčte. Krásne však? Pravda.